Odkiaľ to máš? Ktorá je sa osoba? Volám Fízlov. Jaroška, príď prosím ťa ku mne. Aha, dobre. Polícia, otvorte! Staj! Staj! Lakni si na zem! Na zem! Polícia, za krvá! Staj! Ruky za krvá! Stoj! Ruky za hlavu! Nič som neurobil, iba som borovičkou poliali veci a zapálil som ich. Prečo? Bola tam krv. Bol to Fedeho nápad. Ani som sa tej špinavej cigáne nedotkol. Prečo sú potom na noži tvoje otlačky? Možno som raz, dvakrát kopol, ale nezabil som ju. Ako sa na ten nož dostali tvoje otlačky a tvoja krv, ha? Není moje, cibi ho podolil cibi. Není moje. Našli sme ho u teba doma. Bol môj, ale dal som ho Feďovi. To isté tvrdí aj Feďo. Nezabil, spadla zo skaly! Klame. Ako sa tam potom dostala tvoja krv? Pichol ju Feďo. Prečo máš obviazanú ruku ty? Z posilky, preťažená. A zabili cibi. Na čepeli sme okrem krvi obete našli aj tú tvoju. Už tam bola predtým. Hovno! Bodol si ju do rebra, šmykla sa ti ruka, tak si si ju dorezal. A potom si musel bodnúť znova, aby si ju zabil. Feďo kričal, že je to čierna socka. A od takýchto to musíme vyčistiť. Tak si čistil, čo? On ju zhodil zo skaly dolu. A ty si ju zabil.